Ďakujem veľmi pekne pánovi Šramkovi za slovo. Vážený prítomný, ja by som začal týmto posterom, a to preto, lebo on nás všetkých spája. A vďaka spolupráci v organizačnom týme tohto podujatia tento plagát mohol vzniknúť. A keď si prečítate, ktorí účastníci aké prednášky, tak niektoré ste už mali možnosť počuť v tejto sále, niektoré tej vedľajšej, respektíve budú aj nejaké nasledovať po našej. A tá naša je tá druhá zhora. GIS Hosting Webmap postavený na open source technológiách. Moje meno je Milo Kukany a pripravili sme si prezentáciu spolu s Martinom Karimodom a Martinom Pravdom. My zastupujeme združenie Amaletu číslo 962. Viete, čo je to Amavet? Tak sa dozviete za chvíľku. Naša prezentácia je rozdelená do troch častí. Ja budem rozprávať o histórii webmapu a vzniku klubu Amavet. Martin Karimoda nám predstaví technické riešenie a živú ukážku. A v tretej časti vystúpi Martin Pravda, ktorý nám porozpráva o svojich skúsenostiach do spolupráce na projekte webmap. Keďže jeden plagát je málo, tak ja som si prichystal aj druhý. Áno. Geoinformatika do KSK. Asi ma viacerí poznáte z tohto projektu, ktorý som založil pred 10 rokmi. A tento projekt spočíva v tom, že s komunitou užívateľov geografických informácií. A keď sa pozriete na ten slide, ktorý mám za to, tak zistíte, že pred 5 rokmi som sa začal pohrávať s myšlienkou vytvorenia webovej, mapovej aplikácie a zaregistroval som takúto doménu. Keďže moja práca spočívala vo vedení projektu Geoinformatika, tak som vyhľadával mladé talenty a trvalo mi ďalšie 2 roky, pokiaľ som sa na prevedeckej fakulte tu dole na kopci stretol s Dominikom Abrahamom. On prezentoval vo svojej študentskej vedeckej práci riešenie webovej aplikácie postavené na otvorených informačných technológiách. Čiže Dominik, on sa stal spoluzakladateľom projektu Webmap a postaral sa o prvé technické riešenie. Spolu s ním sa nám ďalší rok podarilo postaviť nejakú technickú infraštruktúru. Potrebujeme mať virtuálny privátny server, lebo tieto existujúce hostingy, web hosting, neposkytuje také nároky, aké si vyžaduje geografický informačný systém. Takto vyzeral asi prvý dizajn stránky. Ideme ďalej v tej histórii. Mesiac na to sme cestovali do Ostravy na konferenciu Vysáče, kde prezentoval Dominik nielen svoju bakalárskú prácu, ale aj bakalárskú prácu Radky Polákovej. Toto riešenie prinieslo úspech v tom, že pridali sa do nášho tímu ďalší ľudia. Vedľa Dominika po pravej ruke je obrázok, alebo teda na obrázku je Martin Karimoda, pred ním Dominika Dunčková a po mojej ľavej ruke Radka Poláková. Kto z vás bol na Open Source konferencii minulý rok, či mi nezdvihne ruku? Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Áno, je to viac ako polovica tejto sály. Som veľmi rád, že takomto hojnom pošte si sa zúčastnili a určite si spomínate aj na Open GIS sekciu, kde sme už vo väčšom zložení prezentovali konkrétne riešenia. Ja som preskočil jeden krok a to bol medzi spomínaným májom 2014 a júlom 2015, najisté v roku 2014
sme s Dominikom robili prednášky tu na Prírodovedeckej fakulte. A z tých študentov sa našli ďalší, ktorí vidíte tu na fotke. Je tam z boku Radka, je tam Dominik, Martin Pravda, ktorého chvíľku vystupu uvidíte tu na javisku. Je tu aj Martin Kalivoda. A poznáte toho pána vzhľadu v bielom tričku? Kto je to? No nie je to nikto iný ako Martin Šechtin. Áno? Takže vidíte, že opäť plná sála. Áno, plná sála na sekcii okolníc. To ma veľmi teší, že je o túto tému záujem. Samotná Radka prezentovala svoju bakalárskú prácu a Martin Kalivoda svoju študentskú vedeckú odbornú prácu na tému cyklorúty. Ako vidíte, prešiel som od myšlienky projektu BEDMAP spomínanej organizácii AMAVE. Kto z vás si spomenie na diskusiu v rámci okolní sekcie, keď bola položená otázka, ako chcete tento projekt, túto myšlienku zastrešiť? Áno, stretli sme sa jednotlivci, stretli sme sa ľudia, ktorí zastupovali nejaké dve firmy a dávali nám účastníci otázku, a čo do budúcnosti? Neopadne váš entuziasmus? Tak v januári tohto roku sme sa ľudia okolo projektu BEDMAP dohodli, že naše aktivity po právnej aj organizačnej stránke zastrešíme práve klubom, ktorý je súčasťou veľkej celoslovenskej organizácie, to je Asociácia mládeže, vedy a techniky, ktorá funguje na Slovensku už 25 rokov. Tento klub, mimochodom, som už ako učiteľ na základnej škole založil v roku 2015 a pracovali na kružky matematický, technický, kde sme mali elektrostavebnice a mal som ešte aj kružok komunikačných zručností. V januári s tými istými ľuďmi, ktorí ste videli na tých slajdoch, sme sa dohodli, že budeme mať krúžok zameraný na geoinformatiku. A predstavte si, tí ľudia sú také úžasní, že za dva týždne od 15. januára do 31. januára tohto roku dokázali spísať podmienky pre prihlásenie projektu. Áno, nadefinovať celé riešenie. Cieľová skupina, ciele, nejaké milníky. Tak, vďaka ním sme podali do grantovej agentúry AMAVE návrh a v marci tohto roku nám AMAVE podporil túto myšlienku a názov nášho projektu čítate tučným písmom BEDMAP BIS HOSTING pre školské projekty. Vedúci klubu je nikto iný ako Martin Kalivoda, ktorý bude po mne rozprávať. Ďalšími členmi môžete si prečítať okrem mojej maličkosti Martina Pravdu, Radka Poláková, Martin Pama a Marcel Počíšek. Každý z týchto ľudí niečo dokáže. Každý je v niečom špecialista. Niekto ovláda mapové služby, niekto výzvosti, open source, a napríklad mojou doménou je práca s komunitou. Ak aj vy máte niektorú z týchto tém veľmi blízku, tak ste vítaní do nášho kolektívu. Budeme veľmi radi, keď budete s nami spolupracovať. Aké sú ciele projektu? Medzi štyri základné ciele patrí nielen šíriť osvetu otvoreným informačným technológiám a otvoreným dátam a vytvárať tým výučbové tutoriály, ale najmä vytvoriť webové grafické rozhranie pre správu účtov užívateľov, správu priestorových databáz a mapových aplikácií. A predovšetkým, keďže je to projekt zameraný na školské projekty, chceme, aby na našom dispozitívu boli nasadené študentské priestorové dáta a mapové aplikácie.
na koho sa chceme zamerať. Sú to predovšetkým študenti vysokých škôl, ktorí majú prírodovedné zameranie, byť Prírodovedecká fakulta v Bratislave, Banská Bystrica, alebo technické zameranie. Slovenská technická univerzita, aj na Stavebnej fakulte máme pracoviská, Technická univerzita Košice a v Žiline. Chceme však tú pomyselnú látku vzdelávania dať vyššie. A chceme začať s tým vzdelávaním už na úrovni stredných škôl. Preto našou cieľovou skupinou sú aj študenti stredných škôl, ktorí majú odborné vzdelávanie v informatike a geodézii. Veľmi dôležitou cieľovou skupinou sú samozrejme aj učitelia na vysokých a stredných školách, ktorí pripravujú týchto budúcich odborníkov. Tým sa vlastne moja prvá časť naplnila a pozvem na toto pomyselné pódium Martina Kalibovu. Nech sa páči. Ďakujem veľmi za slovo. Ja budem pokračovať trošku s pozvejmením toho technického riešenia Infostingu, ktorý tam myšlome. Ako ste počuli, myšlienka je celkom mladá, má viac ako 2 mesiace, odkedy sme si podali žiadosť o grant za Mavetu. No a tým pádom sa už začal celý proces návrhu riešenia, výber technológií a podobne. Najskôr rozverím, čo ten Infostingu, čo pod tým my rozumieme. Jedná sa vlastne o akýsi rozšírený webhosting. A tu môžeme vidieť, štandardný webhosting ponúka nejaký úložný priestor, je tam webhostingová databáza, server side programovací jazyk, PHP a podobne, a služby HTTP, SSH. Infohosting, na rozdiel od toho, ponúka priestorovú databázu, čiže databázu, ktoré môžeme ukladať priestorové dáta. Ďalej, mapový server, ktorý ponúka publikovanie priestorových dát pomocou otvorených mapových služieb a podobne aj geoprocesný server, ktorý zase rieši všetky tie priestorové operácie nad danými priestorovými dátami. Na takomto výzostinku bežia webové GIS aplikácie. O čo ide? Nejaké školské pomočky z aplikácie spúšťané v mobilnom prehliadači, myslíte na webe, pracujú s priestorovými informáciami, čiže je tam nejaká poloha podviazaná na nejakú administratívnu jednotku alebo na svoje stranice XY, prípadne aj Z. Potom má svoju tému, nejaké atributy a časovú platnosť. Príklad je to webový GIS aplikácií klasické Google mapy, potom OpenStreetMap, ďalej napríklad Panoramio, fotky turistická mapa SK pred mesiacom, čo už na mesiac, to boli výsledky volieb a taktiež zájem má svoje webové mapy. Na našom portáli webmap.sk, ak si kliknete, je zatiaľ dostupný tento zoznam hostovaných študentských webových aplikácií. Sú to aplikácie po väčšine nás, členov týmu, ale aj externé vedie do Lenka Hozova. Môžete si ich preklikať, keď chcete. No a aké sú výhody umiestnenia webovej GIS aplikácie na webmap.sk? Takže sa zameriavame na mladých ľudí, študentov, čerstvých absolventov škôl, tak sú svoje projekty. Každý prosím, zlave si má teda prístupné kdekoľvek na internete. To je, myslím, že najväčší benefit. Týmito projektami sa môžete následne prezentovať na konferenciách, môžete sa prezentovať pri pracovných pohovoroch, môžete sa prezentovať na odhaľovách bakalárskych diplomových prác. Čo ďalej získate, máte komparatívnu výhodu na tomto práce. Interakciu s inými užívateľmi. Chceme založiť nejakú komunitu s užívateľom, ktorí majú svoje webové GIS aplikácie u nás. A taktiež ideme na know-how. Aké GIS aplikácie prijímame? Týkajú sa tých oblastí, priadaných so študentmi, absolventmi a podobne, čiže sú to rôzne semestrálne projekty, ktoré v škole musíte alebo máte zadané spraviť, potom ročníkové, bakalárske, diplomové projekty, aj osobné projekty,
Čiže akýkoľvek diapazón sa medzi nekladú. Zatiaľ teda máme základ, ktorý rozširujeme. Bežíme na virtuálnom serveri od Redosu, tam nám beží operačný systém Linux, Debian a momentálne portál webmap.sk, na ktorom sú hostované už spomínané webové aplikácie, avšak nahadzovanie aplikácií na tento portál riešime manuálne. Čo nie je trvalo udržateľné samozrejme, a preto, ak sme založili náš projekt WebMap v rámci AMOVEDKU 2 a vystavíme grant, tak sme sa rozhodli posunúť funkcionalitu celého portálu WebMap na vyššiu úroveň tým, že vytvoríme nový portál WebMap, ktorý pojmeme ako administratorské rozhranie GIS hostingu. A na základe tohto administratorského rozhrania si užívateľi ako to moc automatizovanie už nahadzovať všetky svoje posledné dáta, svoje aplikácie na web. Teraz niečo z fotodokumentácie. Tu sme sa ako programátorský tím stretli. Mali sme si ozrejmiť technológie, nad ktorými spomínaný GIS hosting budeme stavať. Na fotke môžete vidieť Maťa Pavlu, potom v strede je Marcel Kočišek a napravo je Maťo Banáš. Po tomto stretnutí sme dospeli, že budeme využívať JavaScript. Pokúsime sa čo najviac zredukovať programátorské jazyky a hlavne JavaScript má veľkú budúcnosť. Zároveň sme rozmenili na drobné, tak požívame štandardné hardware CSS. PHP momentálne teda na vývoj nepoužívame, SQL sa snažíme len v rámci PostgreSQL databázy. No a využívame hlavne server side nástroje Node.js a webový framework Express.js. Na klientskej strane využívame knižnicu OpenLS, ktorá je vlastne knižnica na spracovanie alebo vytvorenie aplikácií pracujúcich s testovými dátami. Využívame Jade template engine. Ďalej, priestorové operácie a prácu s priestorovými dátami realizujeme cez PostgreSQL. Databáza PostgreSQL má svoje priestorové rozšírenie PostGIS a rôzne serverové nástroje typu knižnic, OGR, GEDA a podobne. Beží nám Debian na servery, plánujeme implementovať GeoServer, GRASS a v budúcnosti aj horizontálne vertikálne škálovať. Ďalšia fotka bola z Koučpritu, naše ďalšie stretnutie tímové, kde sme všetky naše, to je bol takmer mesiac od toho, kde sme všetky naše návody, všetky naše vyvinuté časti kódu pozliepali a snažili sa nejakým synergickým efektom pospieť ďalej. Máme takúto víziu a samozrejme, ak súčasný stav realizácie na obrázku môžete vidieť, tým zeleným, čo už máme implementované a takým matúkovým, čo plánujeme ešte. Vízia, ako som spomínal. Užívateľ bude mať prístupné svoje administratorské rozhranie cez webový prehliadač. Odtiaľ si bude vedieť pomocou FTP, SSH mať prístup na samotný server, vedieť nahrať dáta potrebné na vyplnutie svojej aplikácie. Bude vedieť cez toto administratorské rozhranie konfigurovať databázu, PostgreSQL, PostGIS, ďalej konfigurovať GeoServer a rôzne geoprocesné nástroje. A vo výsledku budeme mať užívateľ svoje webové GIS aplikácie dostupné na internete. Ďalšia fotka už je spred necelého mesiaca. Boli sme účastníkmi študentskej konferencie DISAček, ktorú sme aj podporili, sponzori a samozrejme aj doporovky sme posadili nášho člena na Kapravadu. Mali sme potom aj prezentáciu o tomto projekte. Vidíme na fotke Maťa Pravu, ktorý je za pole prezentovania. No a tu si hazardne, že tam vidno, tam na dalo je obrezaný, kto tam sedí, to je moja maličkosť. Táto konferencia GISAček je vlastne najväčšou študentskou konferenciou v československom priestore, tak tam bola veľká príležitosť na
Ostrava, na ktorom sme vlastne vymenali skúsenosti už tým dnes profesionálne. Prejdeme k súčasnej funkcionalite, ktorá je implementovaná v rámci nášho portálu. Zatiaľ prebieha registrácia užívateľov, autorizácia užívateľov. Toto prebieha na strane Mongo.db. Automatizovanie sa vytvára už potom aj užívateľská rola na strane Postgres.sql. Ďalej vieme nahrávať priestorové údaje. Momentálne v formáte shapefile plánujeme prejsť aj k ostatným otvoreným formátom. Zobrazovať priestorové údaje dokážeme zatiaľ sa nám načítavé údaje z databázy vo formáte GeoJSON a vieme zobraziť aj ich metaúdaje základné a potom nejakú základnú správu dát, čiže či už vymazávanie alebo ešte aj tam nejaká základná symbolika. Aký je scenár použitia z hostingu webmap? Toto by som rozdelil celú úlohu, celý proces do troch krokov. Prvý je registrácia, ďalej konfigurácia a tretí krok distribúcia svojich údajov a webových aplikácií, respektíve publikácie. Registrácia prebehne jednoducho automatizovanie sú vytvorené všetky potrebné konta na tých serverovských nástrojoch, ako databáza, jeho server a podobne. Potom nasleduje konfigurácia, počas ktorej si užívateľ nahodí svoje priestorové dáta, nahodí si všetky potrebné súbory pre vchod tejto priestorovej webovej aplikácie. No a keď sa to všetko pekne zomerie, tak po výsledku bude distribúcia, to znamená svoju webovú aplikáciu budú môcť nájsť na internete a využívať. Teraz by som vás prešiel ku ukážke použitia súčasnej verzie webmapu. Zatiaľ to beží lokálne. Posnažíme sa do nejakého najbližšieho podujatia vypublikovať náš portál na web. Toto je úvodná stránka. Môžeme si zapísať prihlásenie, registrácia. Najskôr zaregistrovať. Užívateľ si zadáva svoju e-mailovú adresu, ktorá potom slúži vlastne všetko pred zavináčom ako jeho užívateľské meno vo všetkých serverovských nástrojoch. Dajme si užívateľské meno malé 962, geocommunity.sk, zvolíme si nejaké heslo. A stlačíme registrovať. Vidíme, sme oznámení, že sme boli úspešne registrovaní a registráciu autorizujeme na pokliknutí na link v e-mailovej stránke. Vidíme, že tu nám na 22 došiel mail, tak si otvoríme, tu je daný link. Následne je možné tento súbor vidieť vo
formáte GeoJSON natiahnutý v mapke. Sú to tie hranice modré vyznačené. A keď si pozrieme správu datasetov, tak máme už v tejto tabulke nejaké základné mentálne názorosti, hypnometrie, súhranicový systém a potom nejaké možnosti správy, ktoré sú zatiaľ len dočasne takto implementované. Vieme vynazávať daný dataset alebo zmeniť si štýl, dajme tomu, že chceme, aby boli tie hranice žlté. Vidíte, máme to trošku zmenené. Červené. Podobne. Skúsme si pridať iný dataset. Mám tu hranicu okresov Slovenskej republiky, ktoré sú ale už vo súhranicovom systéme VG84. To znamená, musíme zmeniť EPSG-ko na 4326, takže reprezentuje VG84. A máme nahradcu. Podobne prebiehajme si proces ako pred chvíľou. Súbor bol nahradný do databázy a môžeme si to prezrieť. Vidíte, máme tu hranice okresov Slovenskej republiky a tiež im môžeme meniť. A prekrývajú sa, áno, tá poznáka, ale keď si dáme tomu takýto štýl, tak to modré na pozadí sú akurát kraje vyplnené a nad tým sú presvitné okresy Slovenskej republiky. Toto samozrejme sa ešte bude vyvíjať. Chceme vymazať tie hranice krajov, stačíme vymazať, to sa nám teraz vymazali za to fázy, ostali nám tu len okresy. Potom samozrejme tu je sekcia, ešte ktorou budeme si vedieť uploadovať všetky potrebné údaje na server, aby sme si vedeli vyplniť svoju webovú mapovú aplikáciu. Je tu preklik na GeoServer, ktorý už takto je implementovaný už priamo na webmap.sk, ale zatiaľ nie je riešená žiadna autorizácia utvorená. Dobre, to by bolo toľko k praktickej ukážke vývoja. Čo sa dialo? Teda na pozadí trošku odhaliť po tej teoretickej stránke. Registrovali sme sa. Registrovali sme sa s zadaním mailu a hesla. Tento mail a heslo sa vložili do Mongo databázy a potom na pozadí prebehla registrácia užívateľa, ktorého meno je všetko po zavináč v rámci toho zadaného e-mailu od GSTL-ku a bola mu vytvorená schéma, ktorá má svoje výstupové práva. No a čo plánujeme ešte, tak podobný proces vykonať na strane GeoServera. Bude vytvorená rola a užívateľ so svojimi právami do workspace-u svojho a taktiež pre potreby FTP-čka aj v Linuxe bude vytvorený tým homepage-ným užívateľom. Teraz by som rád pozval na podium nášho tretieho člena, čiže výkonný Martin Pravda, ktorý vám povie niečo o tom, ako sa dostal do nášho projektu. Ja som taký tichý chlapec, ktorý mi toto viete zaujímať. A keď nie, tak budem hovoriť. Mám mikrofón, si ho zaujímať. Aha, dobre, čo je? OK, tak ja už iba teda veľmi stručne. Ja som študent prírodovedeckej fakulty, tuto ponižie. No. Vám chcem povedať, tak moja úloha je tu vlastne taká motivačná. Milo pred dvomi rokmi robil vlastne nábor. Ja som sa ako geoinformatik o túto tému celkom nejako zamýšľal, veľmi sa mi páčila, tak som si povedal, že OK, super myšlienka, idem do toho. Momentálne ste videli stav, aký je. Výsledkom teda celého toho nášho úsilia je vytvoriť nejaký taký integrovaný GIS portál s GISackými nástrojmi, ku ktorým budete vedieť pristupovať prostredníctvom webu. Dobre. No, a teraz tá moja motivačná funkcia je taká. Potrebujeme ľudí. A to je úplne jedno, čo viete, ale potrebujeme ľudí. Ak vás baví programovať, tak naozaj
potrebujeme ľudí, ktorí sa s nami budú podieľať na vývoji tejto aplikácie. Sme zatiaľ štyria, ktorí sa na tom podielame, robíme to po nociach. Je to celkom náročné, ale zase získate kopec veľa nových skúseností, tak ako my. Taktiež sme normálni ľudia, takže ak chcete proste spoznať nových ľudí, tak veľmi radi. Prípadne, ak máte talent na marketing, potrebujeme ľudí, ktorí budú robiť tomuto projektu PR a hlavne na školách. To je celkom dôležité. Takže, ak vidíte v tomto projekte potenciál, a odprezentovali sme tu celkom dosť, my sa tu budeme pohybovať, takže kľudne sa nás pýtajte. Ak ste tieto informácie zatiaľ nejako veľmi nevedeli spracovať a spracujete ich až doma, máme teda spoločný mail info@webmap.sk, takže kľudne píšte tak. A teraz také najväčšie promo z našej strany. Aplikáciu budeme prezentovať aj 2. a 3. júna vo Zvolene na fóre mladých geoinformatikov. Tá aplikácia už by mala byť teda deploynutá na našom serveri. A taká najväčšia vec na všetkých sekcií OpenGIS 29. júna až 1. júla teda v Žiline budeme mať takto sekciu, kde odprezentujeme vlastne nejaký ten náš výsledný produkt s tou všetkou funkcionalitou, ktorú by sme chceli. A teda z mojej strany a z našej strany za klub aj za webmap a vás vyzývame k aktívnej účasti tejto sekcii a zároveň ak máte nejaké dotazy, pripomienky a zároveň aj teda taký nejaký brainstorming, tak pošlite návrh svojej prednášky, ktorú by ste chceli mať v tejto sekcii na tému otvorené mapové aplikácie a otvorené geografické dáta. A to je z mojej strany vlastne všetko a Milo to zakončí. Martin, zostaň tu, prosím ťa, a pozvem na pódium aj Kaliho. Lebo z mojej strany patrí veľké poďakovanie práve týmto dvom z môjho tímu, či Maťovi, či Kalimu, že sme dali dokopy prezentáciu, takisto aj tým, ktorí nemali tú možnosť a čas prísť, či to je Radka Poláková, Marcel Kočíšek, Martin Panák. Takisto chcem veľmi pekne poďakovať aj ďalším kolegom v organizačnom výbore, predovšetkým trom ľuďom, a tým je Miloš Šrámek, Katka Ďurechová a Roman Semančík. Lebo vlastne vďaka ním mohol vzniknúť nielen celý Open Source Weekend, samozrejme, že aj tento plagát, ktorý som začal a ktorým končím. Keď budete chcieť nejaké ďalšie informácie, tu je naša klubová stránka amavet962.org a keď ste priaznici sociálnych sietí, na Facebooku máme klub a keď ste viac technicky zameraní a chcete vyslovene iba novinky o webmape, napíšte si GIS Hosting na Facebook. A mojou prácou v klube a samozrejme, že aj pri organizovaní tejto konferencie bola propagácia. Keď si asi všimli, že promospravy.sk bol mediálny partner a vďaka týmto chalanom sme mohli rozniesť tieto krásne plagáty aj na ďalšie geografické pracoviská. To je všetko. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť.
myslím, že nie je veľmi zaujímavé. No dobre, vidím tam okresy a čo? Čo s nimi urobím? No, prenajmujem od rada Fialovou a čo ďalej? No, takže mali ste sa podľa mňa do OSSO aspoň zamyslieť nad tým, ako interaktivitu tomu pridať. Ide o to, že áno, ako sme povedali, fungujeme cez 2 mesiace a samozrejme je našou ambíciou vytvoriť tento GIS hosting, administratorské rozhranie, aby sme si mohli vedieť, ako hovoríte, nahrávať aj dynamické aplikácie, aj vytvárať dynamické dáta. Momentálne toto beží, ale ako som spomínal, beží to len na manuálnej báze, že keď máte svoju GIS aplikáciu, tak my vám ju vieme nahodiť. Vieme vám ju nahodiť k nám, ale zatiaľ to nie je automatizované. Tieto GIS aplikácie si môžeme ukázať iba, ako som spomínal, tie bežia na portále webmap.sk. A bežia na tom istom VPS serveri, ktorý máme. V túto sekcii hostujeme. Sú akurát prítomné, dajme tomu, otvorme tento cyklorouting. Tak toto je vlastne takým našim cieľom, aby sme si prostredníctvom nášho webového rozhrania administratorského vedeli takúto podobnú aplikáciu mapovú, ktorá je interaktívna, nahodiť na internet. Ale to je teda otázka najbližších týždňov, mesiacov. Ale samozrejme, sme progresívni, pokračujeme ďalej. Pred takým mesiacom nebolo ani to, čo sme odprezentovali teraz ešte na webe, respektíve v tom štádiu, v akom to je. JavaScript, ten využívame len na vývoj nášho administratorského rozhrania. Ale už potom tie aplikácie užívateľské, ktoré tam chceme hostovať, tie už môžu byť nad technológiami ľubovoľnými, aké chce ten používateľ. Samozrejme, bude nám tam bežať PHPčko, bude nám tam bežať Python na servery. Momentálne si myslím, že to nie je dostupné. Momentálne nie. A akože toto je taká vec, webmap.sk funguje, a tam sú tie aplikácie, akože URL-ky, alebo teda tie linky na tie aplikácie sú dané, ale teda do vozvolenie pri najmožnom Žiline by to už malo byť v takom štádiu, že webmap.sk to bude všetko presunúte teda na to, čo ste videli. S tým, že naozaj proste tam ide o tú podstatu, máte dáta, vytvoríte si vlastnú aplikáciu a tu posuniete proste von. Čiže sa niekde dá vidieť, že tam vyzerá. Takto vyzerá, takto si to pozliepate a takto to dáte. Ďakujeme za otázky.